A sme veľmi radi, že Maroš Molnár tú cestu našiel k nám. Dobré ráno, vítaj, ahoj. Čau. Dobré ráno, čaute. Dobré ráno. No, skôr ako sa budeme rozprávať o extrémnych premenách, prepáč, ale nedá mi. Čo je to s tou kapsičkou, prosím ťa? Čo to je za kapsička? Nevážne. Nie, ja som rád. Prosím vás, kamera, ak by sa dalo... Všetci sa smejú, ale ja som kapsičkový maniak. Toto okay. Je kapsička, ktorú som... Celý rok zháňal. Ak sa nenájde, postav sa. Tak toto nosíš. Takto si prišiel. Takto to nosím. Dobre. Toto je kapsička špeciálna, ktorú nosia ľudia na vínom. Hrad víne, ktorý Aha. sa opravuje svojpomocne. Tak od pani, čo tam robí, kastelanky, teraz ju pozdravujem. Som vyžobronil po roku túto kapsičku, ktorú mi dala, darovala. Pozdravujem aj kastelana. A teším sa, že ju môžem nosiť, lebo ja som hotov som z tohto. To je paradička. A čo tam máš? Telefón, peňaženku, keď ideš niekde, dáš si tam diarik, ceruzvočku, rozumieš? Ja som fakt myslel, že z toho bude kladivo trčať, vieš? Alebo vieš, to bývajú také tie kožené, čo si nosia chlapi, ktorí prerábajú niečo. Ale toto je pekná, krásna... Na groše. Ináč nebohý pán Bednárik nosil zase na krku takú kapsičku a on tam mal takú voňavku. Nemáš tam aj voňavečku? No tak to znamená, to nie. To nie, voňavečka nie, ale ešte prepáč. To je ďalšia vec, to som si predtým ani nevšimol. Ty si nejaký, ty fakt ideš z boja, doslova do písmena. Čo toto je zase? To sú, keď bicykluješ na hrane, sa stávajú aj takéto veci. A včera jeden pánko otvoril nešťastne vnútorné dvere, keď som obiehal z pravej strany. Naše sa stihol ešte zatvoriť, ale už ja už som nejako letel, ale keďže padám ja glasička, tak som to zvládol. No, tak, ja mám pocit, že sa ti to stalo teraz, ešte pred štúdiom. No včera. Ešte je to čerstvé. Ešte čerstvé, vidie to. No, tak ale poďme k veci. Poďme k extrémnej veci. No. Už v tretej sérii? Druhej. No pardon, prvé, ale už... Pracujete aj na tretej. Tak, už na tretej. Pracujeme na tretej. To ešte predbieham, ale tá druhá nás zaujíma, pretože opäť budeme mať, a nie je to tak ďaleko, už len pár hodín, keď budeme mať možnosť a šancu vidieť tú prvú epizódu. Skôr ako budeme o nej rozprávať, prečo teba to baví ešte stále? A nehovorme teraz, že je to práca a bla bla. Ale to vieš, nie, nie, nie. Na dlhé trate, vieš, to není, že natočím si 10 epizód za pol roka, je nie, to vybavené. Nie, to nie je, to je pravda, je to ročná práca a neviem, človek možno prehodnotí, čím je starší, tak prehodnotí v živote nejaké tie priority, aj keď som ja bol, to som už niekoľkokrát povedal, zameraný hlavne na športovcov. A keď som dostal možnosť robiť prvú epizódu, potom bol rok pauza a išli sme točiť druhú sériu, tak som sa na to tešil, pretože je to krásny pocit, keď človek na konci roku sa obzrie a pomohol 12 ľuďom a tí, čo to pozerali, tak keď ti napíšu také maily, že vďaka tomu som sa vyhecoval, schudol som 20 kg, 30 kg, 15 kg. Ako to je jedno, ale že tí ľudia sa pohli. A na dnešnej dobe, podľa mňa, keď človek namotivuje len ďalších 10, je neuveriteľné, pretože dnešná doba plná obezity, nadváhy, nepohybu je masaker. Mm-hmm. A takto, keď človek môže nepriamo trošku pomôcť, tak je to super. A máš nejaké väzby ešte s tými starými účastníkmi, nazvem to takto, stretávate sa? Pomáhate si? Radíš im ešte? Radím len je dvom v podstate, mm-hmm. alebo keď potrebujú radu Jankovi Hodoňovi a Rudovi Kučákovi mm-hmm. z tej prvej série. Janko najviac chudol v tej prvej série. Áno, mm-hmm. tak s nimi som takom, sem tam, keď zavolajú alebo napíš, alebo som sa s nimi stretol. Oni sú sami kamaráti. Aj oni sú kamaráti, tak s ním áno, s nimi sa stretnem a pomôžem. Mm-hmm. Ostatnými nie, ale myslím si, že pretože málo kto z nich to pochopil, a udržal si tú váhu. Mm-hmm. A toto je to dôležité asi, že na jednej strane dostanú nejaký návod, dokonca aj uvidia, že sa to dá, a už potom je to na nich samozrejme, aby sa nejakým spôsobom držali. Keď porovnáme teda tú jednotku a tú dvojku, ktorá už je pripravená, áno. My už ju budeme konzumovať, začíname dnes, sú tam nejaké veľké rozdiely? Alebo princíp zostáva ten istý? Nastalo tam veľa zmien práve, že človek sa poučil z jednotky, vylepšilo sa to v dvojke. Tí ľudia možno tým, že videli tú jednotku, že ozaj je to reálne, že to není len nejaký marketing, len nejaké bu-bu-bu a človek, televízia urobí zázraky, tak k tomu pristupovali možno o mnoho zodpovednejšie, boli o mnoho viac motivovanejší a dali do toho o mnoho viac srdca. A s nimi bola robota celý ten rok, ja priznám, teraz môžem povedať, že neuveriteľná. Ja som sa tešil na to. Jasné, že boli dobré, zlé chvíle. Ale tých ľudí som stretol, alebo stále máme spoločný chat, že s nimi je človek v kontakte a je už fakt, že pár mesiacov po. A môžem povedať, že som pyšný na to,
že kde sú, ako sa držia. Uh-huh. No, už si nás trochu navnadil, ešte prejdeme teda, čo dnes nás čaká, ale mňa celkom zaujíma, či je to tam vyrovnané, či rovnaký počet žien, rovnaký počet mužov, alebo... Nie, nie, je rovnaký počet žien a uh-huh. mužov, 6 a 6. Uh-huh. A dnes začíname pánom. Dnes začíname pánom uh-huh. Marekom Mikulášikom. Uh-huh. Vieme, že Marek má silný príbeh za sebou. A to je jedna z tých vecí, ktoré ho aj doviedli tam, kde bol. Asi to celé veľmi, veľmi je úzko prepojené. O čo tam išlo, prosím? Marek mal ťažký osud. Stala sa mu taká nešťastná vec. To diváci uvidia. Z toho sa pomaličky dostával. V tom roku sa mu narodilo dieťa. Zmenil veľa vo svojom živote, ale že fakt, že veľa. Málo kto by to dokázal. Ježiš, až mi teraz mi je zimomriavky idú, lebo... Áno, my sme počuli dokonca od tvorcu, že ťa to rozplakalo a vidíme, že... Áno, lebo človek žije 12 životov v podstate mm-hmm. počas toho roka. Ty sa veľmi zbližíš s tými ľuďmi, že? A to sa človek s nimi žije ten život, lebo ak im chce pomôcť, musí sa trošku cítiť do nich. A je to veľmi ťažké niekedy nájsť tu, že nepustíte slzu, lebo nedá sa to úplne. A Marek je zhodou okolností taký typ bojovníka, ktorý asi si to dobre nastavil po bootcampe a urobil všetko preto, aby už seba nemusel vidieť takého, akého videl pred bootcampom. Mhm. A myslím si, že diváci sa majú na čo tešiť, lebo uvidia tvrdý boj a veľké veci. Tvrdý boj a veľké veci. Čiže ja to... normálne mám zimomriavky, lebo Maroš, ja som teba, teda poznám ťa dlho a ešte nevidela teda vyroniť slzu a teraz... Akože musím sa teraz kontrolovať, bohužiaľ pri niektorých je to ťažké, lebo človek zaspomína na tie citlivé časti toho celého roku a na to niekedy musím, dojme. Musím povedať, že dnes som sa presvedčil, že Maroš je extrémne emotívny človek. Na jednej strane obrovskú radosť mu urobila kapsička, ktorú nosí s radosťou na svojom boku, ale zároveň sa nebojí ani ukázať naozaj tú citlivejšiu stránku toho tvrdého chlapa, lebo takým si na prvý pohľad. A to, toto je možno aj to, že čo, keď ty do toho ideš, je toto presne ten príbeh toho človeka, ktorý, lebo každý máme niečo, čo nás vedie k tomu. Aj keď človek napríklad naberie 150 kg, nie je to vždy len nejaký zdravotný stav, často je to proste nejaký príbeh za tým s tým spojený. Čiže aj pre teba to zohráva nejakú veľmi dôležitú úlohu, keď sa aj ty nejakým spôsobom pripravuješ na to? Alebo to berieš ako súčasť toho celého, ako celého? Nie, nie, nie. Mňa tiež zaujíma ten príbeh a som rád, keď režisér mi vždy povie, že ja neviem, toto sú hlavné linky. Ja sa dozviem od neho, od samého akože bojovníka, že ja by som chcel, ja neviem, sa vrátiť a chytať opäť v tretej lige futbal a chcel by som, ja neviem, vybehnúť Kriváň a tak ďalej. A potom celý rok človek rozmýšľa na tom pláne, ako mu to nastaviť tak, aby ten jeho cieľ buď sa podarilo splniť mu na konci roku, alebo aspoň priblížiť. A potom človek rozmýšľa tak, aby to aj zapadalo do príbehu, ten tréning, aby to bolo proste, aby to bolo všetko tak prepojené pekne, aby on mal aj z toho dobrý pocit. Nie vždy sa to všetko podarí. Jasná vec, že niekedy to nevypáli najlepšie, ale ja sa snažím urobiť, aby všetko bolo dobre a aby tí ľudia fakt ten rok si užili, aj keď je to ťažký, ide to koľkokrát cez slzy, cez nadávky, ale aby ten rok, keď skončia, aby boli oni sami na seba pyšní a hlavne, aby sa už nikdy v živote nevrátili naspäť do 160 kg, hej? Lebo vtedy ľudia si nevedia predstaviť, že čo vtedy končí. O, cez hygienu a ďalšie veci, čo si nedokážu oni vykonávať. Možno sa to nahlas nehovorí, ale taký 180 kg človek si ťažko s prepáčením aj vytrie zadok. Tak už dnes večer extrémne premeny. Obezitou ale netrpia iba dospelí, ale aj deti.